Dneska, keď niekde idete, v dedinách vidíte nadpis, že umelecký kováč. To nie sú umeleckí kováči. To si oni tak vymysleli, niektorí sú obyčajní zámočníci, tí výkovky si kupujú, dajú dokopy, ale oni nevedia kovať. Na tabulu umelecký kováč reklamu. To nie sú kováči umeleckí. On si ich kupuje tí výkovky v obchode z Talianska, čo dovážajú. Áno, pozvarí to a robí robotu. A to on si dá umelecký kováč. Ale keby som ho donesol sem a dal mu jednoduchú robotu, obyčajne dokrivené železo mu dám, nech to vyrovná, alebo nech mi zakalí niečo. A poviem mu, že je kováč. Kováči sú tí. Títo, čo sú tí ľudia, cigáni. Nie sú všetci vyučení kováči. Čo aj nie sú. Ale majú to krvi a vedia kovať. Privýchni. Vydrží 10 hodín, 8 hodín, 6 hodín. Kovať čokoľvek. Čo ukážete, vyfotíte, všetko každý ovláda. Samozrejme, jeden to robí rýchlejšie, druhý pomalšie. U nás každé dieťa, jak moji synovia sa vyučili iné, ale od malička boli moji diedi. Sa vyučili. Ja mám aj reštaurátorskú školu dvojročnú, lebo som robil na obnova pamiatok 23 rokov v Bratislave. Teraz bol 4. mal som 74 rokov. A ja, keby som niečo nerobil, ja bych aj umrel. Ja bez roboty nevydržím. Dneska aj kujem. 6 kg kladivo mám, však potom tam ma môžete natočiť. Ja kujem na kebinič, jak mladý. Ja neviem, že ja som len nepostihol, že toľko rokov má. To ja neregistrujem sebe. Nás bolo 10 detí. Tak, žili sme skromne, aj som sa vyučil. No, som sa snažil. Otec mi povedal, snaž sa, aby bol z teba človek. A ja som hral vo veľkom filme, ten, čo umrel môj syn, ako Dračie srdce, americký film, veľkofilm. Ja tam hram kováča, mojich synov, 2 dní, a potom 3 dní som hral otroka. V tom filme, veľkofilme. Aj v rozprávkach z východu, čo bol natočený, že dobrá striga, tá, čo volá, v tom filme som hral, ešte viac rozprávkach som hral, ale väčšinou tak som hral, že moje ruky, keď hrá ten bahúl, to moje ruky robia, ale on akože je kováč. Dunajské Lužné asi 16 národností je. A konflikt nikdy nebol taký vážny, jak som počul tamto, toto. Tu sú Maďari, Nemci, Cigáni, tak sú tu Rusi, Ukrajinci, z Jugoslávie, Číňania, sú tu v tejto ulici, Japonci sú, a čo ja viem koľko, a tu bývajú východňári, celé Slovenska, tu sa akože stávali baráky. Došiel ku mne, nebo iné dobromu spomínam, bol dobrý kamarát. Hovorí mi, Vilo, že ma poslala pre zemiaky a kamarát ma pozval do hospody, premyslel peniaze, že daj mi nejaké zemiaky, tak ja som mu dal. Lebo ja nakupujem vo veľkom. Ja mám deti, rodinu, ja nakupujem vo veľkom všetko, tak som mu dal. Kamarátku. No a teraz, hovoril som spomínal, cenu obce som dostal, tomu je tak 6-7 rokov. Za to 2 roky som dostal cenu starostu obce a teraz v Lani som dostal zase po druhýkrát. Moja dcera býva v paneláku, 12. poschode. Ona je za dobre s každým, to je zajímavé. Ale 2 Slováci na jednej chodbe sú, ani sa nezdravia.
Ani sa nezdravia, neviem prečo. Neviem prečo. Toto vtedy, to je v ľuďoch, že alebo spolu chodí do školy aj tu, je milionár, točí sa hrbtom. Už vás nepozná. Peniaze kazí ľudí. Peniaze. To je najhoršie. Servus. Ahoj. Ahoj. Pán Borka je tu? Je, všetci. Dobre. Áno. Mám 4 deti, vlastné, a jedno dieťa do výchovy od narodenia. Takže mám 5 detí. Synovia sa mi vyučili, vyštudovali, majú každé svoje remeslo. Najstarší syn je oprava poľnohospodárskych strojov, druhý syn je lodný mechanik a tretí syn bol hlebohý obuvník. Dceruška moja, Jenda, je vyučená, knihokupectve sa vyučila, aranžérka je a predávačka. A to dieťa, čo som vychoval, momentálne robí v Bratislave o parku. Otec doma bol kováč. Vyučil som sa za kováča. V 57., 8., 9. roku som sa vyučil. Dokončil som štúdium ako kováč pri otcovi. Táto obec sa volala Nové Košariska. Keď som ako sa vyučil u otca. Predtým sa to volalo Mischdorf, to bola nemecká obec, neskôršie aj Mišierdy maďarsky. Otec bol kováč ako súkromník a v 50. rokoch založil kovodružstvo, kde som sa vyučil ako v tom kovodružstve. To založili u nás tí cigáni, bolo ich asi 17 cigáňov, sa združili a utvorili kovodružstvo, ktoré ešte dneska je v Bratislave na Galvániho ulici. Momentálne ja som ako najstarší kováč, ktorý aj dneska občas niečo robí takto, také drobnosti, ale deťom vždy som takže pomáham im, učím ich, jak vyrábať, čo vyrábať, snažím sa. Susedná dedina Miroslavové je Podunajské múzeum a tam mám svoju výrobňu, keď dojde delegácia, tam predvádzam kováčske výrobky, výrobky mojich synov, tam sú vyložené v tom múzeu, každý obdivuje, odfotí, tam mám prednášky o kováctve. V jednej obci není toľko kováčov a dielní výrobní. Tu cigáni ako, povedzme, bolo okolo 460, keď zeberieme dozadu, pred 30. a 40. rokma, do dneska aj obyvateľov cigáňov je tu cirka zaokrúhlenie okolo 400 obyvateľov. Z toho boli tu dielni, za komunistov tu boli 18 dielní. No, samozrejme, to boli pridružené výroby, družstvá zrušili, tým pádom aj sa rozpadli tí kováčske dielne. Momentálne je tu asi 7 dielní, akože kováči, čo sú. A z toho kováčov, čo pracuje, osoby, je ich tu okolo 40 kováčov ešte, čo robí. Povedzme, jedné dielne, druhé dielny a dokopy je to asi tak. Dátuje sa asi 270 rokov, 250, kováči, čo tu vznikli. Kováči sa tu tak usadili, keď tie vojska, Turci a títo išli na popri Dunaji, boli tam kováči, čo išli s nima, čo akože pochádzali tých, čo sú tam tie, povedzme,
krajiny, akože Jugoslávia a Grécko a Turecko a ešte aj niže, tie balkánske krajiny, odtiaľ išli s týma vojskama, tí cigáni, originál cigáni, ktorí pochádzali z tých krajín, a treba sa aj z tej Indii, a s týma vojskama išli popri rieke, tu je Dunaj, tu je blízko, pár kilometrov, a tí vojska, jak išli, sa utáborili, tu sú veľké lesy, tak tí utiekli tí cigáni od nich a ostali ich na tých všelijakých menších osadách. Moji rodičia, jej mama záslobodná bola Nemka, Hendrichová. Moja babka, Maďarka, Linková. Otec bol tiež kríženec, ako náš dedo. No tak, a ja som po nich. Ale keď niektorí Slováci takí zlí sú, počujú meno, že Šárkezi a povedia na mňa ten cigán. A pritom moje deti majú národnosť slovenskú. Ja som mal národnosť maďarskú po otcovi. 4 roky ja som si dal národnosť slovenskú, že jak to bude znieť. Je to katastrofa. My Slovákom som v živote aj ľutujem, že som sa dal. Lebo ľudia, niektorí, tí bieli, ja nepoviem všeobecne, niektorí už krvi majú, aby nenávideli niekoho. Kto není Slovák. Kto je dobrý, je dobrý. Kto je zlý, je zlý. I keď za rohom pôjde, aj tam bude zlý. Darmo sa bude robiť, že on je inteligent. Inteligenciu nemôže hrať ako divadlo. To musí mať sebe, od rodičov, ten gen. Áno, inteligent môže byť taký, čo žije, pokorí a robí. Poctivé robí, aby odkiaľ má ten chlieb. Aby robil a naučí svoje deti pracovať. September, pondelok bol 3. že som do školy. Ja som vedel nemecký, maďarsky, cigánsky, slovenský nič. Prepadol som zo slovenčiny, ja som na 5. Potom som sa naučil rozprávať slovensky, lebo som chodil, suseda sme mali Slováka, tam, kde bol nemecký barák, Nemcov vyhnali po vojne, bol tam Slovák, kde musel chodiť robiť ako decko, 8, 9, 10 ročné, stále okopávať, alebo krmiť, alebo čo. Ne? Obida dávali nám fazulku, zabíjačka bola, dávali nám, že z tej zabíjačky čokoľvek. Tak sme tu žili. A do dneska tak to bolo, že sme sa dobre znášali. Ja som pôvodne chcel byť stolárom, ja ľúbil rád drevo. Aj dneska, ho som sa neučil, keby som išiel do stolárskej dielne, ja vyrobím celý nábytok, alebo aj okna, čokoľvek. Takže toho som sa nedostal, potom som chcel byť sochárom, maliarom, ja pekne viem malovať a tvoriť. Išiel som do tej školy v Bratislave na Palisádoch, na príjmačky, nakreslil som, samozrejme, dostal som odpoveď, to je veľký záujem, nemôžeme prijať, lebo bolo tam okolo 300 uchádzačov a môžu brať 60. Áno, zložil som skúšky pekné. No tak potom som išiel, už som mal svoje roky, 14-15 rokov som mal, tak som sa snažil dostať, akože budem, akože klantiár, stavebný klantiár. Bol som tam 3 mesiace a naraz ma predvolal riaditeľ, že musím ísť preč domov, nakoľko o jedného žiaka majú tam viacej. Tak som mu dostal šaty, čo som fasoval, magarče. Zas som bol doma. Boli 2 školy. Jedna bola v Kočovciach, poľnohospodárska škola, učňovská. Tak tam som sa išiel prihlásiť, bol som tam 3 mesiace. Lenže čo? 3 mesiace som tam bol a to bola jeseň. Tak nás tam nosili po tých dedinách
tam boli štátne majetky, sa pamätám dobre, strečné, ale videl som, že to není pre mňa. A 3. januára som zebral veci, to bola taká brža rozbitá, utekol som domov, že nebudem to robiť. Bo sa mi to ako nehodilo moc. Za 3 roky som sa vyučil u otca za kováča, lebo stále som bol pri otcovi kováčskej dielni, aj moji bratia takisto. A tak som sa vyučil, moji bratia už ako nebojí, lebo robili ťažkú robotu po celej republike, stavali baráky a tiež robili v posledných rokoch, 15 rokov robili kováčov. Lebo to máme krvi, to kováctvo, to pokolenie. Aj moje deti. Takisto. Som ich dal vyučiť a kováctvo. Otec, jeho rodičia tiež boli kováči. A dozadu to pokolenie vždycky dostal. Bol to poskromne, ale každý toho kováča. Okrem toho každý vedel svoje remeslo. Ja ovládam tento barák, čo tu vidíte, okrem plynu. Moji bratia, aj my sme robili. Kúrenie, vodu, všetko ja som robil. Všetko. Odklady, všetko robím. Okrem plynu. No to nesmiem. Aj elektriku dokážem urobiť. Aj nakoľko elektrika, tam len som robil tú pomocnú robotu, tomu majstrovi, lebo ináč by som nedostal certifikát na hodiny. Ale ovládam všetko. Keby sem dali nejakých detí, najlepšie by som povedal, keď boli rómskeho pôvodu z východu, ja by som ich tu vyučil, aj s mojím synom, všetko, a za to by som nechcel nič, len aby som tie deti mohol dať vyučiť, že by chodili do nejakej školy v Bratislave a tu by praxovali u mňa. A teraz by som bol ochotný, viete, aj to som povedal, keby bolo treba, aspoň tak ročne, týždeň by som bol ochotný niekde tam na východe, kde sú podmienky, tým deťom ukázať, jak sa robí, čo sa robí. Stačila by mi strava, ubytovanie a nejaké vačkové. Aspoň na týždeň. Každý rok by som išiel a rád. Vykoval som taký meč, 110 cm meč, taký veľký. Ja som ho vykoval, oni nechceli, je to natočené. Za 3/4 hodiny vykoval som dvojsečný meč. Viete, dvojsečný, to je tak, že aj tu je špica, aj tu je, to je takto, viete, v reze. Za 3/4 hodiny som to vykul. Ja som schopný sekáče, také sekáče, čo používajú murári, ploché, alebo špicate. Za 1 hodinu vykujem 50 kusov. A keď to niekto nechce veriť, tak donese materiál, ja mu to urobím. A sa môžeme staviť aj o peniaze, že to dokáže vykovať. Čo je na tom kováctve také pekné, krásne? Pekné? Čo vás chytilo, že ste sa tomu venovali? Keď oheň a pozeráte do toho ohňa. Starí cigáni tak robili. Zebrali zemiaky na večeru. Už keď vykúl, nebral pachrebu, dal tam zemiaky, s tou pachrebou to zakrie. Keď cigán takto má tam korito nejaké, alebo niečo, kadvicu, predtým, než ukončí robotu, dá tam hrubé železo. To aj otec nebohý robí, a ja, keď deti boli mali. Nahrial som hrubé železo, dal som do tej vody, áno, zebral som zemiaky, dal som tam do pahroby, zakryl som. V tej vode som si umyl ruky. A pozerajte, ja nemám také mozole a robím kováča toľko rokov, tak niekto má a nerobí nič a čo majú. A ja nikdy nepoužívam rukavice, syn používa trochu, ja nikdy. No, obie si ruky, dojde do rúta, košom, došle do rúta, lebo otec, umyl sa, že, pripraví sa. Ja sa, deť ma porozprávali o niečo,
pozrieť na hodinky, mali sme taký budík, už vedel, išiel do dielne, zebral nejakú tácku, alebo čo mal, vychrabal zemiaky, dal na stôl. Pôvodne takí chudobní sme boli, nebol z čoho. Dal na stôl a tí zemiaky neboli varené. S tými šupinama odfúkol. Viete čo? Boli lepšie, jak dneska, čo robia zemiaky ľudia, čo robia, opekajú oleji. Lebo tí starí cigáni boli ako povedzme tí, čo sú ľudia v hodnatých krajoch, vedia tí bylinky zbierať. Cigáni mali svoje veci. Ten zemiak zvonka bol akože spálený. Áno, lenže keď ten zemiak jedol, a je to spálené, čo vonku má tá koška, keď jedol to decko, to prakticky, to bolo ako to uhle živočíšne, čo je. To bol ako liek. Viete, za komunistov som robil pridrženú výrobu, som mal. Robila celá moja rodina. 4 sme robili. Dostal som 60 vriec obilie, lebo kukuricu. Choval som 2 svine, alebo 3. A zabíjal som, ešte som mal prikúpiť 5 až 7 svíň. Ročne som zabíjal. A dobre, dneska není ničoho. Zrušili družstvo, není nič. A jakéže je lepšie. Tento dom som postavil, zebral som si poličku, robil som postele, dennodenne. Som postavil deťma. S tým má rozdrobenú stavbu, nemôže mať svedka, čo by ručiteľ, lebo každý sa bojí ručiť, že dojde o baráku, o auto. Všetko je obmedzené. Vyučí sa niekto, jak založí robotu. Akože nemá robotu zaistenú, nemá kde bývať. Jak je lepšie? Ja som chodil do školy, poskromne, ale tú čítanku som mal zadarmo. Mám pravnúka, šikovný je, sme mu kúpili počítač, pekné peniaze stáli, 18 000, ale ovláda všetko. Ovláda všetko. Ale čo keď investícia? Jedna písanka stojí, tedy písanka stála 20 halerov, 18 halerov, 10 halerov. Dneska to je 20-30 násobne drahšia tá písanka. Kovárstvu, ako tak, není ťažké. Tu, čo chodili kamarádi a hovoria, že by sa radi naučili robiť kovárstvu, hovorí, tak dojdi a vyskúšaj to. Tak, viete čo, ja keď sa otočím, a tam bude búchať z vás dokoľvek. Chcete vedieť? Ja poviem, či môže byť z neho niečo, alebo ne. Kovárstvo to je také niečo. Ja keď kujem, ja vykujem špic, 4 hran, poďme, ja chcem úzka materiál. Ja vykujem ten špic, 4 hran, tak rýchlo, za 20 sekúnd, že skoro špic nevidíte. Tak zatenko vykujem. To je, keď niekto hraje na klavír a nepozerá tam. Takto, ja takisto to tak kujem. A vzťah k kovárstvu. Títo mladí kováči, čo tak už vidíme, akože Slováci sú, alebo Maďari, robia pekne. Oni sú puntičkári. Ale to, čo cigánsky kováč dokáže, to nikto nedokáže z tých, čo nie sú cigáni. Lebo cigáň, to je tak, jak pri tých husliach. Má konzervatóriu, áno, niekto, a hraje, no, ja mu nezám, áno, pekne hraje, je to originálne, ale, jak sa hovorí, cigán, keď hraje, on tam dá tú dušu. To je to, čo tam iný nemôže dať, len cigán. Viete čo, bol tu taký špekulant, mal som robiť kovárskú robotu, čo je cigán, akože ja. A hovorí mi, majster, nemôžete mi urobiť ľasnejšiu tú robotu. A ja som mu povedal, počujte, a vy mi viete zahrať ľasnú pieseň. Pozeral na mňa a už vedel,
že už nemá na mňa. Tak zahrajte mi vlastnú pieseň a neviete, čo má robiť. Koľko raz dojde, Vilo, vieš, čo povieš, dá sa to robiť tak. A ja mu poviem, ja za to neberiem nič, dám mu to, lebo viem, keď jeho podporím, to je cigán, to je aj moja vec. Cigáni. Ja preto hovorím cigáni, ja nemám rád, keď niekto povie, Rom, to je pre mňa úražka. No taký Rom. Keď toľko rokov moji rodičia, prarodičia, boli vždy len cigáni, tak teraz sa budem, že Rom. Tak niekto keď povie, že Rom, tak ja mu toho nezazlievam. Nech povie. Lebo aj cigáni hovoria bieli, tak väčšinou tí bieli povie. Nie. Ja nepoviem bieli, len používam to vtedy, ak ma okolnosti tomu prinútia. Bol som na rybačke, som vášnivý rybár. Kamarádi, čo ma poznajú 40-50 rokov. Bol som na ryby, ten kamarát sa jeden pýta, v susednej dedine to bolo, kto tam chytá ryby? A on hovorí, ten cigán, Vilo. No takhle, však ma pozná od malička. Veľa neho chytám ryby. A on musí používať to slovo cigán. Keď má radosť to, nech si povie. Ja nikdy nepoviem, aby som niekoho neužil z slova Maďar. V živote som to nepoužil. V živote. A dedina to tiež učím. A vy, nikto. A moja manželka, vždycky, keď rozprávala do takej kamery, nenechám sa urážať a nikoho neurážam. A toho sa držím. Keď môžem pomáhať, pomôžem z toho, čo mám. Z toho, čo mám. A keď nedám, aspoň neurážam a neurobím zle. To tak rozprávame my. Tak sme boli vychovaní, tak vychovávam moje deti. Môj otec vyrába väčšinou pre roľníkov. On vyrába na tých hlievy, tie panty, tie závory, pre lesníkov do tých plťov, čo nosili drevo po rieke, vyrábali tie klínce, otec. A ja som robiť ako 10-ročný som tiež kováč, špica, kováč, som vtedy robil klínce, aj moji bratia, nebohy. No a otec vyrábal tie kramličky, klínce, všelijaké také ozdobné veci, jednoduché. Otec išiel na batoh a išiel do Bratislavy. Tuto tí ľudia, čo išli na jarmok, tí gazdovia, otec sadol im hore a s tým povozom išiel, otec im tiež niečo vykul, išiel do Bratislavy, odtiaľ išiel otec nebohý do prístavu. A v prístave nakladal na tie lode materiál, otec nebohý, za to ho odvážali do Rakúska, do Viedne. Už to otec o 4. išiel už peši, alebo povozom do Bratislavy. Otec išiel do Rakúska, do Viedne, tam si sadol, už mali miesto, položili si tí klínce a to tam predal, tam zakúpiš potraviny, alebo niečo, na spátky došiel. A tak otec žil. A keď tam neišiel, už keď bola zima, tak po dedinách otec chodil tým gazdom a núkal tie vykovať nejaké špice, nejaké kramličky, také pomocné, ale také sekáče, čo keď burgyňu osekávali, také nože robí, viete, lebo oni mali tie kosáky. Keď burgyňu tak odsekali, keď zbierali, otec také nože vyrábal. Také jednoduché, primitívne. Vypadá to ako taký jak uholník, ale to bol ostrie. A všelijaké hravne otec vyrábal z kovu. No a z toho sme žili. Otec, keď boli tie výstavy v Japonsku, že, a neviem, kde tie svetové výstavy, otec vykúpil tie postavičky tých
zvieratka všelijaké, líšky, kozičky, kravy, toto vyšlo na výstavu. No a ja všetky deti vieme, čokoľvek dneska aj po rodičoch, čo naši rodičia robili. Ja na tej výstave, čo som spomínal, po Dunajskej, ešte aj teraz, keď idem niekde, sú dni obce. Tak nás tam pozvú, aj Ivana, moje deti, a tam ukazujem, jak sa vyrábali klínce, krable, tie poľnohospodárske, tie panty a takéto všelijaké veci, tie závesy, že sa hovorí, aj ozdobné. A tieto moderné veci, ja teraz, keď idem, kujem pre detičky, tu sú vystavené v kultúrnom dome, alebo u toho Rigasu, korytnačky vykujem, rybičky vykujem, srdiečka vykujem, a podkovičky, čokoľvek. Čo mi dá niekto, ja vykujem. No, vykul som takého, tak skrátka takú sošku som robil, z východu, z Košica, tá žena v susednej dediny kúpila dom, takýto veľký, ona že chce 120 cm, cigáne, huslava, sochu som robil. Tuto je vystavená u toho pána Riga, taká cigánka, tiež je, a tie múzeu som vykul takého cigáňa aj vozíkom, ktorý je vystavený to múzeu. To je španielský cigáň. Fajku má, náušnicu má a jak živý je, tak to ide. Ja nemám problém aj nakresliť čokoľvek. Keď niekto mi povie, že nakreslím nejaký návrh 10 svietníkov. Necelých 5 minút mu nakreslím aj 20. Čo som ešte v živote nevyrobil. Ja som navrhol okolo 600. A ktorí išli do obehu. Niektorí sa ešte ani nevyrobili. Dá sa dnes uživiť týmto remeslom, takým poctivým kováctvom? Keby bol manažér, čo by nám toto hazoval robotu. Není roboty. Není. Krvové svietníky som vyrobil v živote asi 152. Vždycky iná. Ja som opakoval vtedy, keď som vyrábal pre Ulu. Mám syna šikovného, Ivana. On bol teraz v Čechách bol na celosvetovej stretnutie kováčov. Už druhý ročník. A ukončil tam dobre. Tuším, na 76. mieste ukončil celkové a tam bolo okolo 700-800 kováčov. Ja som bol bývalý cyklista. Ja som ešte v živote nevyfajčil jednu cigaretu. Neviem fajčiť, ale moje dcery fajčia. Jedna radosť. Synovia prestali, ešte jeden fajčí. A prvé pollety som vypil o tom, o čom viem. Má som 45 rokov. Čo som vypil prvé pollety. Ja nehladujem alkoholu. Za to moje bratia pili, lebo robili ťažkú robotu. A ja teraz tiež nepijem, len tak občas si niečo. Nechcem. Tuto deti do 25 rokov už nerozprávajú cigánsky. Ale vedia cigánsky, rozumejú, idete na ulicu len slovensky. Učia sa nemčinu, učia sa anglicky a pomaly zabúdajú cigánsky. Ale starší, ja doma rozprávam len cigánsky, manželko. Preto deti, dcera, u slovensky začínajú bromlať. Ale každý vie aj spievať, aj rozprávať, ale nepoužívajú tie reči. Všade len cigánsky, len tí starší. Kdekoľvek. Ja keď som kdekoľvek, alebo rozprávam manželkou, telefónne cigánsky. Keď som kdekoľvek, čo má poklon? Keď ja rozprávam moju manželku. Ale keď som na návšteve u niekoho, samozrejme to netýka, že nebudem rozprávať manželkou, keď som niekde, alebo dojdete vy, že ja tu budem bromlať cigánčine. Keby tí ľudia na východe dostali robotu, prečo tam nezatvoria
keď už zanikli družstva, nejakí tí ekonómovia, študenti, študujúci ľudia, tak založia tzv. Živočíšnu výrobu, že by tam boli ľudia, študovaní a zebrali by tých cigánov tam a dali by ich robiť. Však každý ten Róm vie, čo je dojenie, vie, čo je vidla, čo je lopata. Aby tam mali tie kravičky pár a ovce, čo ja viem, by tam robili. Niečo podobné, že jak teraz založili jak predtým založili tí spolky, všelijaké, zbytečné. Prečo tí to nedajú? Dennodenne vidím televízne noviny, čo sa každý vyhovára. Neni. Aj na tých výtokoch. Dedina je, tak tie cestné správy, nech dojde jeden človek, čo bude dirigovať a tí cigánov dá 4 lopaty, 4 táčky a jedno auto, čo bude nosiť a tí ľudia tam budú dávať tú smolu a budú kávať. Je to jednoduchá vec, lenže to nikto nechce robiť, aby tí ľudia robili. Keď majú problémy, tak vždy ukazujú, cigáni nerobia. A však dajte im tú robotu.